Tam je rada. Hej, tam sa stojí na lanovku. Nie na lístky, už do odjezdu. Už tí, čo majú lístky. Napriek tomu, že už sme si zakúpili online lístok na lanovku, na Gubalovku, tak aj tak si musíme počkať do odjazdu. Pretože na lístky je tu malá rada, ale tí, ktorí chcú ísť na lanovku, pozrite sa, že vraj sa bude čakať aj 2 hodiny. Fú, bázmek. Že ide to. Tak od 2 hodiny sa dostaneme. Ale pozri, teraz išla hore ešte len. Cipána, ako to bude. Zmizlo. Zmizlo mi. Dobre, už mám. Hej, tu som. Poď, nie, že mi ostaneš vonku. Musíš ísť z Duka. Ani neviem, jak sme ešte natrepali. Et là, cette cave qui casse. Ah ouais, on est trop nombreux. Hein. Ah ouais, gars, il va pas monter. Je te sauverai. Si je compte sur mon mari. T'as vu, il démarre pas, le câble, il va claquer. Lebo ty ukázala, že to bolo brutálne, jak sme sa sem natrepali za 5 minút. Tak to stojí v rade, my za 5 minút v bačke. Tu vois le chemin là? Je vais te faire en descendant. Jusqu'en haut. Et c'est magnifique, tu vois, les descendants jusqu'en haut. Mais en descendant depuis en haut jusqu'en bas. Mais c'est magnifique, hein. Tu sais qu'il y en a, nous on monte, il y en a un qui descend, hein. Tu vas voir. Hein. Devant ou derrière? Regardez bien devant. Il y en a un qui va descendre. Tu vois, les gens sont là. Pani toho držať. No, keď ťa to poteší, ani ja sa ničoho nedržím. Už ide ďalšia, pozri. To chodí hore-dole. To je taká vlastne lanovka, jak u nás na Starom Smolkovci. Ale toto ide oveľa rýchlejšie. Toto ide dosť rýchlo. To ide brutálne rýchlo. Panečka, to je brutál. Zim Poľsku. Ešte aj to tie lanovky jazdia, jak vodiči poľskí. Nie. Už sme hore za chvíľu. Odpadnem. Že tu je národ. Na ktorú stranu ideme? Asi tu na tú pravú. Redescendre à droite, bien entretenu. Čaute, čaute priatelia. Vítajte na novom dobrodružstve. Momentálne sa nachádzam na Gubalovke a dobre sme to vymakli. Nečakali sme dole ani 5 minút, previazli sme všetkých. Paráda. A vyšli sme tu za 2 minúty lanovečkou a pozrite sa na tie výhľady. C'est moins enneigé quand on est venu. No, to sú výhľady. Máme šťastie, že je dneska pekné počasie. Toto sú poľské? No, Poľská strana. Tam ide dačo hore. To není ten Kasperov vrch. No tak ja nič nevidím. Svieti mi slnko do očí. No, nie, ale to sa ani nedá odfotiť proti svetlu. To sa nedá proti slnku Pod fotiť. nami
tatranské mestečko Zakopane a niekde tam by mal byť Kasprov vrch, Tam bude. na ktorý máme na zajtrajší deň zakúpené lístky na 10 hodín a 50 minút. Zajímavé je to mesto. Ja to tak cípam. To je veľké mesto. Chápeš? Čo tam svieti? Nič odraz nejakého slnka, svetlo alebo čo. Zatiaľ sa nám tu páči, je tu príjemne, ale je tu veľa ľudí. Ale s tým sme rátali. Parkovanie sme si zaplatili dole na 3 hodiny 40 zlotých. A na celý deň je 60 zlotých, čiže nejakých 10 eur. Lístok nás stál na Gubalovku, na Lanovku 44 zloté, nie? Ale pre dve osoby, nie? Pre dve osoby, hej, 44 zlotých. Neviem teraz, koľko to je v eurách. 11 eur, no. Tam sú samé stánky. Ideme sa, hej, presne. Poďme pozrieť Blčak. Boži, to sa až tam ťahne. Ty vole, ale šmyka sa tu. Ono sa to tam ťahne, pozri. Aj na druhú stranu. Wow. No ale poďme preč z tohto koziska. Ty vole. Pozrime sa, niekto si tu vykračuje aj v krátkých rukávoch. Snežné skútre. Aha, hej. No, prejdeme to celé dookola a pozrieme sa, čo tu nájdeme. Pozri, ponik. Tu máme ponika. Ježiš, môžeš Až dva. zajazdiť. Môžeš si zajazdiť. No. Zapraszamy na przyjazd chłopaczkiem. No, niečo mi povedal, ale som jej nerozumel. Pozýva ťa na jazdu onom ponikom. Keby ma pozvala na jednu jazdu. Ježiš, ty si... No tak, ja som chlap, nie? Samec, tak myslím na také veci. Vole. To je doma nejaké mesto postavené na kopci. Toto som nečakal. Ale toto dobre vyzerá. Čo ťa zaujalo? To hnedo, tam kabátik taký. Aha. Dobre, to bude drahé, bazmek. Ale dobre to vyzerá. Tu máš magnetku, keby si mala zájem. Táto to bude drahá, dole kúpim v Zakopanom. Tam mne netreba Gubalovku, jak som Zakopané. Aha. Tak to by som... Pozri za klobásky, pečené kúra. Kúrnik. Čo také sa? Niečo, čo také niečo stojí? 20 zlotých. Tak sa, celé to mám deliť 4, nie? Áno, deláme 4. Takže 20, takže 5 eur. Kolbáska 5 eur, táto nie je veľa na takomto štíte. Štíte, to nie je štít, to je vrch. To je len vrch? Aha. Tu nás hrebien. Štít nás čaká zajtra. Ten Kasprov. Tam hore. Fíha. No a toto čo, lievance? Neviem, šlápko, koľky. To sú sírové oštiepky. Aha. Počkaj, musím ísť dookola, lebo tu je voda všade. Jej, ale ten výhľad na Tatry. Tak toto sme nečakali. A pozrite. Pozrite, dnes je pracovný deň. Je štvrtok, normálny pracovný deň. A čo je tu ľudí? My sme mysleli, že keď tu prídeme cez pracovný deň, že tu budeme sami. Ale sme sa mýlili. Ináč, my sa nachádzame teraz v Maľopolskom vojvodstve a oni mali prázdniny minulý týždeň. Minulý týždeň tu skončili zimné prázdniny. No, lenže tak je to, jak migrujú u nás. Áno. Keď majú východniari, prázdniny idú na západ a takisto migrujú aj tu a preto je tu teraz aj toľko detí. Je to strašne veľa. Aj tu, pozri, pre deti. Hej, Tam. vleky. Vleky. A vidno, že to sú pre deti, hej, krátky kopec. Fajn. Tu máš magnetky. To vidím. A tu sa spýtajme, čo stoja, aby sme vedeli. 3 zloté, nie, 10. Je tá velikánska. Tá velikánska 10. 10 zlotých. Tá menšia tu 3. 10 zlotých, to máš 2,50. A to není veľa.
10 zlotých, nie? Keď toto deleno 4. Hej, ale krásna je tá veľká. Ale keď si kúpiš takú veľkú magnetku a Kdež? položíš ju na chladničku, tak Sa mi zabere. ti spadne z chladničky. Lebo ten magnetik neudrží to. 8, 2 eurá. Dole si kúpim. No, toto máš stále. Ale mohla by som mojim babám kúpiť, nie? Ak potrebuješ slnečné okuliare, polarizované. Ja pokračujem na zastávku autobusu. Tebe tie magnetky nedajú pokoj. Ale som zobrala babám, však 3 zloté, však to je 80 centov. A nemýliš sa? Nie, tak nevidíš magnes, 3 zloté, však ja viem čítať ešte. A to je super cena. Však to je nenormálne. Toho ani na Slovensku nekúpiš za 80 centov. Ty vole, ber head. Zober aj svojim známym. Sem 3 rovnaké. Pozrite, máte chuť na gofry, dáte si gofry, tu si takto sadnete a môžete sa slniť. My sme včera boli v Tatrách na Štrbskom plese a tiež ma chytilo slniečko. Super. A toto má byť tu čo? Jeden oproti, druhý oproti. Ako sa tu chcú vyhnúť? A nie je tu náhodou pešia zóna? Chápeš to? Poväčšie je to normálne, vôbec by som tu zakázala. Ideme teraz pozrieť na druhú stranu, na druhý koniec. Takto sa nám tu topí snežík a robia sa takéto mlaky. Zamierili sme teraz na druhú stranu tohto trhu alebo tohto bolšaku a pozrite. Nevidím ani koniec. To je hleptohe. Ty vole. Vianočný stromček kolotoč. Čo tí Poliaci nevymyslia? Kaplnka Rozáncovej. Každú nedeľu 11:30. Tu na Gubalovke. Omša. Zajímavé. No, nevidíme koniec toho trhoviska, tak sme sa rozhodli, že pôjdeme asi späť. Pôjdeme tam, kde sme vlastne vystúpili z lanovky a pôjdeme si to tam popozerať. Že? Poďme mi späť radšej. Chýba mi tu jedna vec a to je nejaká orientačná tabula, aby som sa vedel orientovať, kde aký štít sa nachádza. Netrúfnem si povedať, čo je tu alebo tam, aký štít. No. Bez nie je horúce napriek tomu, že sa z neho dymí. Pary, ne dymy, ale pary. Pary. Dobre, daj mi z tej pary tiež. Kúkaj sa z neho pary. Ale počkaj, bude určite studený, nie? Dymí sa z neho. Hej, ide z toho dym, jak zo špekáče, keď opekáš. Hej, špek, horúci čaj, ale pritom je studený už skoro. Už je taký letný, no. Taký dobrý násmet. A lepšie než tie studené vody, alebo neviem čo. Hej. Ešte si prosíš? Nie, ďakujem. Dámy a páni, konečne tu máme orientačnú tabulu, kde sa čo nachádza. A my sa budeme zajtra nachádzať tu, na Kasprovom Vierchu. Máme zaplatené už lanovku na 10 hodín a 50 minút. Wow, a sme dole z Gubalovky.
No čo, priatelia? Čo poviete na to? Páčilo sa vám na Gubalovke? Peky ďakuje za pozretie videa. Každý like, odber, komentár a zdieľanie. Ak by ste ho chceli virtuálne pozvať na kávu, odkaz nájdete v popise pod videom.